už som ako jeden z nich. Tento príbeh sa začína v decembri 2024. Vždy som sa riadil pravidlom, že 23. decembra je stále pracovný deň a preto som aj napriek vianočnej nálade pracoval. No a vyplatilo sa, pretože skoro 6 mesiacov útra pri hľadaní toho správneho klienta sa skončilo. No a tak som sa pustil do práce a úprimne všetko bolo úplne fajn. Je to jeden z najlepších ľudí, s ktorými som kedy pracoval a úplne v pohode si viem predstaviť takto žiť napríklad po škole. No počase som zistil, že mi niečo chýba. Možno to bola kreativita alebo viacej slobody pri strihaní tých videí, alebo to bol ten risk. No každopádne som vedel, že chcem ísť skúsiť niečo nové. No a to niečo nové sú tieto videá. Predávať moje príbehy a skúsenosti, ukazovať čo a ako robím a učiť to, čo som sa za posledné 2 roky ja sám naučil. No ako vždy aj tak všetko nakoniec príde naspäť k peniazom. No a presne preto som ako jeden z nich. Koniec koncov a ja robím sociálne siete kvôli tomu, aby som sa s tým vedel neskôr uživiť. No samozrejme, že chcem byť od nich iný. Žiaden quick cash alebo predávať sprostosti, ktoré pre mňa vôbec nedávajú zmysel. To aj túto cestu monetizácie chcem vlastne dokumentovať. No to má ešte svoj čas a mám tu pre teba jeden super spôsob, ako sa ku mne môžeš pripojiť ešte predtým.